Moje meno je Lívia Matulová-Osvaldová a som riaditeľka občianskych združení klubu Luna Senior Friendly a kreatívny klub. Som veľmi rada, že roky s nami spolupracuje a fandí našim aktivitám aktívne aj toho času Slovenská pošta. Ale tí pracovníci, ktorí tu sú, ako pani Lenka Lendacká, marketingová vedúca a aj jej ďalšia kolegynka. Však každý sa môžete potom predstaviť, Marcelka. A sú tu takto s novou funkciou, ale s klasickými priateľskými väzbami na nás a náš veľký spolupracovník a partner, pán Mach, ktorý je viceprezident Európskej únie seniorov a prezident Združenia kresťanských seniorov Slovenska, čo je spolu s jednotou dôchodcov na Slovensku, ktorých tu tiež máme, za račiansku organizáciu. Tieto dve organizácie sú kľúčové v seniorskom hnutí a sú aj najpočetnejšie zastúpené v Rade vlády pre práva seniorov. A aj Peter Mach, aj moja maličkosť, kde tiež teda sedíme. No, takže ja by som, ak dovolíte, prešla k tomu, prečo sme sa tu stretli. Tohto roku budeme v znamení 5-ročnice a 10-ročnice. 5-ročnica je podujatie, 5. ročník podujatia Spolu a naplno, ktoré organizujeme za v podstate podpory jednak Starého mesta, kde záštitu nad týmto podujatím prevzal pán starosta, ale tento projekt je podporovaný aj hlavným mestom. No a z tých partnerov, ktorých som už spomínala, je tu ako hlavný partner Slovenská pošta, ktorá je jeden z, ak nie najväčší zamestnávateľ aj seniorov, myslím, ale o tom nám pani Lendacká povie. Nás veľmi teší, ako kvantitatívne, ale aj kvalitou rastie zapojenie do tej súťaže. My za 9 rokov sme mali okolo 150 ocenených a počet zapojených si ani netrúfam povedať. A v Lani bol rekordný rok, keď zo 4 kategórií, veľké firmy, malé stredné firmy, neziskové organizácie, samosprávy, napríklad len z neziskových organizácií sme mali viac ako 30 prihlásení. Ja by som chcel ešte veľmi poďakovať znova pani Lenke, pretože momentálne máme troch partnerov a pani Lenka nie je nová, ale Slovenská pošta ale boli na skúsoch už minulý rok. Je novým partnerom, ale ďalšími veľmi tradičnými partnermi, ktorých máme už roky a roky, sú nadácia SPP, to znamená Slovenského plynového priemyslu, a nadácia Tesco. To sú veľkí hráči v oblasti nadácií. Ja si myslím, že svojím významom napokon aj pošta nie je menší hráč, ale samozrejme zatiaľ ešte sa tak neetablovala v tom nadáčnom priestore, ale možno, že toto je jeden z takých prvých významných krokov na tejto ceste. Ja by som chcel povedať len dve veci. Počiarknúť, že to, čo hovorí pani Lívia, tá medzigeneračnosť, to je úplne kľúčová vec. Bohužiaľ u nás, hovoria to aj posledné prieskumy, nielen existuje, ale bohužiaľ sa ešte prehlbuje taká medzigeneračná priepasť, ako keby nepochopenie medzi generáciami. My sa veľmi inšpirujeme vo vyspelejších krajinách, kde, chvála Bohu, sa to vyvíja lepšie zásluhou obidvoch strán. Zásluhou seniorov, ktorí sú, povedal by som ja to veľmi otvorenejší, participatívnejší ako naši. U nás ešte stále prežíva taká staromilská predstava o tom, že keď sa stanem starším, tak by som sa mal posadiť do puta a dať pokoj tým ostatným. Je to úplne inak.
A práve nám ide o to meniť tú mentalitu samotných seniorov, ale meniť aj tú mentalitu spoločnosti ako celku, aj u mladých, aby chápali, že je to vlastne vzájomné doplňovanie. Každá tá generácia má nejaké svoje prednosti. Slovenská pošta môže byť partnerom takýchto unikátnych projektov. S Marcou to je pravda, že je to naša srdcovka a dlhodobo sa tejto téme venujeme. Ja by som chcela poďakovať aj pani Lívii a pánovi Nemečkovi za to, že ťahajú tieto témy smerom von a na médiá aj na ľudí. Je extrémne dôležité, aby tie generácie spolu fungovali. Slovenská pošta je krásny príklad toho, ako dokážete a potrebujete fungovať s tými najmenšími aj s tými najstaršími. To spájanie generácie je u nás úplne prirodzené, rovnako ako projekty, ktoré robíme, aby tým seniorom sa možno uľahčilo život a dostali informácie, ktoré sú pre nich potrebné. Dlhodobo pracujeme s policajným zborom pri edukácii, kde si nezvystrite pozornosť kvôli o tom budete aj informovať. To bude jedna z tých prednášok, ktoré budeme mať. A teraz sme sa začali venovať témam hypertenzie, čiže poštári edukujú seniorov, ako sa udržať zdraví. Je kopec tém, ktoré riešime s množstvom rôznych nadácií. Aby to nebolo len také úplne vyprázdnené, že jedinou našim zámerom je, že stretneme sa na káve, tak je pre nás veľmi vítané to, keď dokážeme pre tých seniorov sprostredkovať ďalšie informácie. Pretože práve to aktívne starnutie si žiada to, aby ten senior, keď prestane byť zapojený do toho bezprostredného pracovného procesu, kde toho má veľa, proste má kontakty a tak ďalej, tak aby sa zrazu nezavrel niekde sám medzi seba, odizoloval, ale aby dokázal nájsť nejakú novú skupinu, nový kolektív, skoro by som povedal, že nový zmysel života, ktorý ho v istom slova zmysle chráni pred takými nepriaznivými následkami. Lebo ja som presvedčený, že čím lepšie sa nám darí pracovať v týchto seniorských organizáciách, tých menej budeme potrebovať domov dôchodcov pre seniorov. A to je vec, ktorá je o to naliehavejšia, že demografická krivka sa nedá už oklamať. Jednoducho tí seniori budú pribúdať a či chceme alebo nechceme, my musíme riešiť aj tie problémy, že ako napríklad umožniť seniorom, ktorí ešte majú chuť sa aspoň čiastočne zapojiť do toho pracovného procesu, a to je napríklad aj o tej spolupráci generácií, lebo oni, tí starší zamestnanci, už nemusia napríklad podávať taký ten výkon, aký by sa očakával, že, tak poviem, že na plný úväzok, ale ešte stále dokážu napríklad svoje skúsenosti a poznatky, ktoré sú niekedy neopakovateľné a ťažko sa oni získavajú len bez toho, že by tí ľudia boli k tomu prítomní. Čiže to je jedna z tých vecí a všetky tieto takéto myšlienky vlastne podporuje a naplňa toto podujatie a ja som veľmi rád, ja sa už dlhšie zúčastňujem aj na konferencii, aj na všetkých tých ďalších akciách a myslím si, že treba naozaj vzdať hold organizátorom a potešiť sa z toho, že už 10 rokov to podujatie a osobitne ma teší to Spolu a naplno, lebo pred 5 rokmi pápež František ten Svetový deň starých rodičov a seniorov vyhlásil v podstate ako dôsledok takej tej depresie, ktorá nastala po tej covidovej kríze, kedy sa vzťahy medzi generáciami ešte zhoršili, lebo vtedy mnohí mladší ľudia boli presvedčení, že seniori sú len príťažou pre tú spoločnosť. Ale na čo sme veľmi hrdí, je tá komplexnosť. Pretože keď si povieme, že je tam konferencia, slávnostný večer s udeľovaním ocenení a potom ten deň Senior Friendly 50+, tak vlastne každá štruktúra alebo každá línia, ktorá s tým má niečo spoločného, je do toho zapojená. To znamená, na konferencii všetci, ktorí sa nejakým spôsobom starajú a pracujú so seniormi, samosprávy, zariadenia pre seniorov, seniorské organizácie. Večer potom prídu tí, ktorí nejakým spôsobom podporujú tie seniorské aktivity. A samozrejme, bolo by veľmi neférové, keby sme neurobili niečo pomerne rozsiahle pre tých, ktorí sa to najviac týka. Takže ak
na konferencii je do 100 účastníkov, na slavnostnom večere do 100 účastníkov. Tam sa totiž na ten večer viac nezmestí, tam musíme veľmi starostlivo vyberať. Čiže v Zišiho paláci je to tá hudobná sála, ktorá má kapacitu zhruba 90, maximálne do 100, keď sa to tam teda naprace. Ale v sobotu to je tam jak v úli, vy viete, tam sa otočí za ten deň minimálne 500 seniorov, je to veľmi, veľmi živé a bez toho by vlastne ten projekt bol len, povedal by som, takou výstavnou skriňou, ale týmto vlastne to zostáva takéto podhubie, naozaj ten seniorský charakter a pani Ledlacká to zažila. Tam chodia naozaj ľudia, aby sa dozvedeli niečo o tom, kde tie štruktúry, ako je teraz pošta, ale aj iné organizácie, v čom im vedia pomôcť, poradiť.